full roll up, try to smoke me. Nie widzę! A jeszcze furt taki Spiderman sija! Teraz Braszko! Jeszcze boli. Tam i... Siadzę. Testujecie. Ej, Robisz tak za. ej. Ta automechanik mi. Ty? Asi. Hasi čo robí? Tá, vidiš? Ale asi sa s tobou ďalej baviť, to je automechanika. Kde idete teraz? A ty? Jak? V pohode, vieš. Ej. Máš ženu? No nie, už aj deci. Ty? Ty máš deti už? Ty koľko máš rokov? 9. Ja idem stať, hej, bo ty skoro chodí do prvej triedy. A potom ja som prepadol, ty si prešla, nie? To furt tak je, to gáďo, to... Ja Gáďo. Kajte chás. Jak vidím vlasy, máš nejaké iné. Táto chás bude Jak vidím to slnko. Však ja mi ho strihal. Čo si? Jeden, vieš. No aj tak mi mu robil. Nemáte Opäť cigaretu, tu. nič? Nemáme. Fú, ako teraz som vyhodil. Ja som teraz vyhodil špekla nedávno. Idete so mnou? Za kurvami nejdeme. Poď sa ideme. Mi ragazze viděli, ale trochu chlastu, vytádi ty džonty, zkouříme se a pojedem perně pompy. Žávo, tak kde je to město, kde se staneš město s vyjebanou hvězdou, odmala jsme být. Ideme sa pomodliť. Lebo furt tam ty patkanie. Ale môžem sa tým dohľadať. Tak to už nemá nikde. Včera naposledy. Cera polo. Flaky. No tak Ježiško, chodí na furt do obytu patkania. Nemáme čo si mi robiť. Hej, a žadlo nám žerú. Aj cigarety, aj vodku. Hej. No, nemohol by si ich dať zabiť. Ty kokos. Tu? Idem, hej. Mario, poď zeme, lebo to nič ani nerozpráva. A vy čo si tam robili? Modlili sme sa. Patkanie? Hej! Všetko žen hore. Hej, máte doma patkanie. Hej! Ale však to úplne sú zakladí. Tam to kurvy berie, oni si tam majú zbierať súpič. Poďte so mnou, ja vám ukážem omšu. Poď. Otwórz mi dvere. Ja chcę się tykaj zo mnou. Ideme šekať? No patrz, Zojka, balewa. A to i ja? Juj. Mamo. Dobre. Jaj. Dobre, Ale ja się nie chcę zaśpienić. To nie je otvoriť. Jakže niekde, tu som bol minulý rok. No dobrý, ja to mám kamarátov. Povedz, jak sa volá. Ja sa volám, jak sa volám? Billy. Ty, more, sa pýta, jak sa Martin volá. Kleja. Martin, poklenie sa volá. Tak čakajte do vnúka, no. Dobre. Dobre, dobre. Poď taká úplne. Joj, jak sa máš, dobre sa máš. No tak, čo máš Nie taký chuj. Ja mi vždycky znal, že ty budeš gej. No tá sa pýtaš, jak sa máte, jak sa voláte? Ja się volám Filip. Ja, Nemám się dobre, furt mám to tých patkáňov doma. Patkáňok má doma. Či piču. tak ale ja mám to patkanie doma. Normálne priniesla takú čaju, ona tam patkanie nuka mala v sebe. Normálne z pičí vychádzali. Každý deň. Či máš také panúky na sebe? No. Dobre sa máš? Da čo tak dlho, Filip? A ty čo, more, za nebe ty? Čo robíš? Ty kde bol more 2 hodiny? Tam, dáš ľadom, mimiky. A jedno bolo to, že ako to tak more sochu chcel zrobiť. Sochu zrobil. No, ešte raz Ty ukáž. čo prídeš? Ešte raz ukáž sochu. Jo. Ideme na hore? Nie, no to pukne, ideme. Tak čekaj, ideme hore. Ja Nie. To môj kameň zlatý. Ešte to môj dedo mi kúpil, no rodiny. To tu bakulu jak Harry Potter.
Big Harry Potter, aby si schudol, ty koko. Normálne mi socha bol. Socha si bol. Na 5 minútky, nie? Dá. Nie, na 2 hodinky. A to jak dlho? Dlho. Ja robím jesť za auto, moja baba ide. A ty jak? A nie tak kúkal na nás ten čapavý kokot. Tá už patka nešli do piči. Patka, nie? To včera ste tam boli, to vieš, ja som sa pomodlil, že by tam neboli patka, nie? Hej. Ale ja mi hovoril, mene Otca i Syna i Ducha Svetova, aby sa poruntalo. A akurát som priniesol, chápeš? Ja te chcem synu. Dobra, more, poď to ideme jedu. Čak Ty, more. ty, Vidíte, že sme u Dubaja. A mala by tu byť aj Jolana. ja mi ju videl, však včera mi s ňou bol von. No mám ruku do toho Dubaja, tu vod. Jak to moja voda, čo za ňou plací, more? Cichy, vieš, jak to dubajská voda. Jo? Dubajská voda. To Jak čekaj. u Dubaja, ty také auto tam ide, šoferuje ho takto. Moja baba, more, má A také to nie, modré či auto. tu tak v Dubaji, nie to ty roboty, čo šoferujú to auto. No nie. Hej. A ty tu tá Gore, lampa. nejdeme si ho kúpať. A ty tu tá lampa, to je v praveku. Ideme radšej ho kúpať, lebo No a ja tam, Luka, nezvládam. necho tam pišta. Čo Tam nie? šikajú, tam šikajú. A ty tam nešikal? A čekaj, ideme ja. Nie, more, nie. Tu tak nerob také. Bo nás... Pišta, nerad to také džuli. Ideme, more, tak kde za Jolanu, nie? Čekaj, Ode Jolanu, džuli. počúvaj, ty sa s ním budeš rozprávať, ja ju jedem, hej? Jaj, dobre. A dneska ideme na túto diskotéku, nie? No nie? Jakú diskotéku? Si tu nepočul, more, že o 12 tu tak túto diskotéka je. Ja prídem sa A pozrieť. Jolana mi povedala, že máme prísť. No, on to dobre. To tam podzigáme, more, fajne si užijeme. Ale to som už dlho nevidel, jak sa volá. Čo s nami bol v trede. Stefan? Nie, ten druhý. Sebo. On. Ja, On ešte žije? Asi Ja, už hej, nie. on išiel do Nemecka teraz zarobiť. Do Nemecka išiel. Á, nebo. Ale more si čúša už aj zvieratá má. Zvieratá No má? má zahradu zoologickú doma. A to je všetko jeho žena, more kvety tam dala, všetko more akváriu, more kapenuka, čo ti jeme? A ja chcem ísť ku neho. Sa presťahoval do Nemecka. To však tu býva. Jebe sa do Nemecka. Jaj, Do Nemecka ale to tu predtým tu býval. Tam Tam býval predtým. A to v tomto tak malom domke si detské basketbalový koš. Nie tam, tu, v tých kontajneroch. Ti jebe moja pána, že ten basketbalový koš ide nuka v tej streche. No len Ja sa pozri, jej, píšta, tam, čo tam, tam je tam, Luka. No len Juri. chod vyber Ja píšta. nie, tak to kolo bežka. No len chod, Juli. No čekaj, idem. Chod píšta, zober toto No len kolobežku. ti zoberie kolo bežku, no len. No len zober píšta. A nie, však to more hračky. Však to nejde, víte, vám tam vadrať. Toto je píšta. No len si pozri píšta. Kolobežka, zober túto kolobežku. A na čo sa kolo bežku? Zober píšta. A nie, more, čo má liši? Zober píšta. Má liši. Chod zober, Juli, toto. No teraz som si uvalil. Ale však mala mi. Nie, nic si ty akurát také na tvoje malé nočia. Zober píšta, zober vonku. A rýchlo bodám kazetka je hore. Hej, Ale však rýchlo vyberám sám. Vyber nejaká šumná. Hej, pač. Jak to ja som tam dal asi minulé mesiac. A tu, ty more, však šmrdí od oboch. ale to ideme si bez Jolana. Ideme sa, alebo ja. Teo, jak se volá? Ko? Jak se volá ten? Sebo. Hej, No. do Nemecka, nie, či skaňal je Hej, ten teraz kokot. tam proste... Jezuсе. Ale ak som počul, on huli, či čo, A ja more fest, Teď jak je? tak si zapáliš more gram, oni tam 10 gramy dávajú do mora, do papašu rúzruvia. Normálne na piesok. Tak čo ja mám už 23 roky. Ja neviem, čo to je papa, sa mi tu rozpráva, že ganžu, také pičoviny. No čo je ganža vlastne? Marihuana, šiška. No aj ty holíš? Jak to mal teraz som povedal. Nevieš? Á, Tak nebo... fajne. A počekaj, však tam Tak- boli tak druháci do Stačí. Tak sa stále točí hlava, nie? A nie, že sa more aké vypadá z neba. Dobre, íď pištol. Šťucha si doma. Robte píšta, To možno nie som sa... chal, aj to nie som chal. Píšta nerod. Dobre. A to nie tá Jolana. Jaká Jolánka? A to nie ona. To nejaký švab prešiel po zemi asi. Joj, do piči. A nie, no ty sa Ale nie, Jolana. víte, jak robíš se vo fotky šebe, Digon. On ide tak, stojí. Gači tak. A doma je piči. No len Ale poď si tak. Jak to on zrobil? Ale i tak sa poštal ešte raz. Nie, Čekaj, nie. ja ti ukážem. Ukáž ti, jak on to robí. Á,
Panie Boże, to on wielki feciak, ja już ku niemu nie jestem. A nie ja, Do taka pięci. Jolanu by mi chciał teraz podjechać. Jak teraz iść na cintory Jolana? Ja to daj swoje dla oczu, nie? Dobra, no też. Czekaj, zawoła mnie. More, babci, zawoła mnie. Dawaj jej. Troszkę musím ísť. Čo mi máš uloženú Jolana Zarata? Však mám ju. Dám jej číslo. Czekajcie, tak to nie wolno. No Jolano. Halo. Hej, to ja piszta. No. Ja mám kredit. Ja som teraz tu pri vode, pri Dubajskej. Ej, ja prídem, vieš, ako Chalemič. Ej, Daj mi ju. prídem. Čakaj. Jolano, a ja mi tu. Juli, čakaj. Daj ja. No ty, Zarata, piča, ideš dneska na tú diskotéku, čo si ma volala? Hej, teda tu od 12. je požiarná hasičská zbrojnica, či čo to je? No tam máš také 4 garáže, jeden veľký, 3 malé. Hej. No, tak od 12. že si tu, hej? Čau. Ty chuj, a ja mi s ňou chcel rozprávať. A nie, bo ty potom zložíte zbytočne aj tak. Nie, ale ja mi ju dneska priťahnu. Nie, Á, no čo máš za opasok? taký silný. Poď, ideme za Jolanu. A ty povedal, že je? Tam pri cintorí dajte často. A však tu dole, hore. Jolanka! Hej! To tak vyrastla. Ja si pamätám, ja som ju džigol. Jaj. Pozdravím się, nie? Nie. Dobry. Jakiś koryta, panie. Ale już jest mi spędzona. Tylko z nami było. Teraz ono volala, a teraz prejdeme ako kota. Čo to je? More, však tu predtým bývala, nie? Nie, more, však ona tu býva. Tu je Šumný toto. auto má? Toto beđe, ti jedeš po doskoču. A deđe. Jolanu! A tu znamy po tym jak beđe. A to čo za kikirikiri kaňa? Ja nekrním kikiriky. Dobre, no. Ideme do piči už. Ja by som si išiel teraz takže... Tá večer prídeme, nie? Ja by som si išiel teraz tak zakopať ešte. Ideme ešte bez zakopať. Do piči! Juj, mamu. Jaj, to mňa A ja nechcel. dúfam, že on gej. To mňa nechcel. A ty tu tak otvorené okno Jolana má ty. To už mi myslel na Jolanu, no tak náš. Chápeš? To čo zrobil? A my sami mu spadli. Či nie Jolana na neho myslela, mu sami spadli. Už to toho sme brať. Však to Jolana mi brala, aby mi spadli, aby mi išla lízať. Dvakrát si ho lež a povie, fuj, že mali, nevidím ho. No dobre, no kamaráti. Čaute. A ty kde ideš? Ja idem domov. Tá čau, no. Potom mi zavolajte. A už však nenaleješ mi piť. Pic? Ja čakaj ešte, bo mama otvorí asi dvere. Čekaj, idem Čakaj, zavolám jej. tam. Čekajte, idem tam. I nechod tam, že to môj dom do piči. Mama bude... A ty čo si mi chytáš, pele? Však si šťurky robím, ty kokot. Halo. Hej, už idem. Hej, idem domov, neboj sa nič. Hej. Čo ty, počkaj, to nie je? To jaký Juro, ten Ginza? Hej! Dobre, máme. Mamko, otvor mi dvore, prosím. Prosím, otvor mi dvoje. Robię. Ale ja mi tvoj otec, znaš? Ja mi ju digel. Včera večer. Cigal. Tvoju babu. A ty tej. Čo ona bola? Tak idem po tebe ešte napiť. Matko, domaší? Co tam robicie? Však mi šikali. A co? Čo
Mama śpi asi. A pani? A teraz vodu? Ja tu som skryl dajú takú maličku. Tak čekaj, idem tam. A ty ako potom som si zrobil, tak má ako že tam. Aj! Nechcem mi. Ty pozerala i nepiješ dneška. Joj, do piči. Treba že sa cigať, ja zdúmam, že ty gej. Jej, to čija bunda? Čo to moja? Nie! Furt iba cigaš. Jaké? Ešte na chlaposti. Tak ja mi myslel, že ty ho... Do piči. Taký papier. To asi pár tu papier posíte. Ja nie, však to tak... Tak ukáž mi. Nie! To je to tak, čo... Jak broče, keď vieš, keď kupuješ, že tu nám vytýka na No. ten papier. A tak mám ešte tam. Hej. Dole, musím. Čekaj. Koľko? Au. No, ideme. Ideme do piči. Ja tak Jolana botázky stratila. Jolana! To, však to ono je, Jolana. čo neutýkal. To asi stronka neprešla. Ja chlapci še vedel, že Jaké číslo? No daj 40, však to Jolana takú nosí. mi skúsiť. No ne vyskúšaj. Počekaj, na, vyskúšaj. Daj druhú. Na, dek to latafa. Hej. Jej, more latafa. Čakaj, še podrímem trošku.